Môj vzťah k priestoru sa veľmi menil v čase a k dnešnému dňu sa veľmi oslobodil. Keď sme začínali v grafickom dizajne, tak moja ideálna predstava bola mať vydizajnovaný jednoliatý priestor, čo sa týka zariadenia, nábytku. A všetko som robil preto, aby kábliky nebolo vidno a aby to všetko proste bolo úplne že tip-top. Postupne, čím som starší, tým viac smerujem k umeleckému priestoru, kde kašlem na to, jak veci sú nadizajnované a viacej ma zaujíma to, čo robím. V zásade sem chodím v tomto období veľmi rád. Je to proste môj priestor, v ktorom sa dobre cítim, je tu všetko tak, ako si predstavujem. Ráno sem chodím veľmi skoro a to je úplne super, pretože také 2 hodiny, kým sa tu začnú ostatní zbierať, tak si môžem robiť, čo chcem. No, začal som kresliť doma po nábytkovej skrini mame, ktorá bola celá biela a keď zistila, že so mnou nepohne, tak ma dala do ľudovej školy umenia. Potom prišla šupka, čo bolo dosť teda unikátne pre mňa, lebo som študoval u profesora Filu a na ňom stojím a padám dodnes. Oficiálne nás oni pripravovali do praxe ako aranžérov socialistických výkladov. Ale všetci vedeli, že Fila vychovával budúcich aranžérov výkladov, ale niekde dole sa dialo niečo, čo podľa mňa široko ďaleko nemalo obdoby. Po jeho výuke človek mohol ísť robiť vlastne čokoľvek vo výtvarnom umení. My sme s kamarátom chceli robiť grafický dizajn, tak sme sa hlásili na politický plagát. Na to bola celá vysoká škola, tak tam sa ma to dotklo. Akurát prišla revolúcia, prišiel Zolo Salamon a zmenil to na grafický dizajn. A Zolo Salamon bol jeden z tých grafických dizajnérov, ktorí sa vnímali ako grafickí dizajnéri a celé roky to robili. A hneď na to vlastne, že v septembri nastúpil Zolo Salamon, to bolo tesne pred revolúciou a hneď v novembri prišla revolúcia, takže to sa kompletne zmenilo presne vtedy, keď som nastúpil do školy. Bola to dobrá schýza, lebo my sme ten ročník boli úplne zaujatí grafickým dizajnom a zároveň sa tu diali celospoločenské zmeny úplne že radikálne, unikátne. Zmenilo to úplne všetko. U nás, ja si nepamätám, že by niekto podnikal. No a keďže nikto nepodniká, tak nikto nepotrebuje grafický dizajn, pretože tie štátne podniky mali aranžerské oddelenia, kam nás stredná škola mala vychovať a tam sme potom mohli 20-30 rokov proste pracovať a aranžovať výklady alebo nejaké politické nástenky robiť alebo čo. Po revolúcii tu neboli moc štúdia, boli tu nejaké reklamné agentúry a z tých, ktoré tu boli, keď som si ich tak napozeral, tak ani jedna nebola taká, v ktorej by som sa zamestnal. A neostávalo mi nič iné, len začať podnikať. Úplne primárne, kde sa cítim veľmi doma, tak je identita. To aj veľmi rád robím a asi som aj najviac robil. Druhá oblasť môžu byť asi knihy. Kníh som veľa urobil, hlavne obálok. Ak niektorí tí zadavatelia mali videnie, že budem môcť urobiť kompletnú knihu, tak niekoľko takých kníh mám za sebou. A to bola úplná radosť potom. Ilustrovanie prišlo takým zvláštnym spôsobom. Robili sme dizajn pre jedno vydavateľstvo
Navrhol som ilustrácie vektorové v počítači a vydavateľka prišla s tým, že ich chce ručne. Tak po rokoch počítačov som sa vrátil k ručnej tvorbe a to nakoplo to ručné, intenzívnejšie ilustrovanie. A po 3 knihách Edgara Allana Poea prišla so Sherlockom Holmesom a to už som sa začal venovať maľbe. Toto je príbeh, kde Sherlock drží na kolenách 2 otrhnuté alebo odrezané uši a začal o nich premýšľať a rozprávať sa s tými ostatnými. Takže som si vymyslel, že chcem takýto pohľad prekvapivý, trošku morbidný. Ešte budú krvavé a neviem čo, všeličo tam bude. Také jemné detaily, ale takto nejako to vzniká. No, takže som začal, že rukami. Takže toto je hneď jedna ruka, ktorú si beriem ako referenčnú. Už je dopracovaná, lebo v perspektíve mi úplne nesedeli. Teraz ešte nájsť. Toto je klobúk, som si povedal, že tam bude krabica. V krabici bol hnedý papier, takže ten som si tam vložil. To sú nejaké rýchle masky. A tu mám topánky a lavička a toto sú kolena. Takže neviem koľko, keď to narátam. Nejakých 15 rôznych obrázkov, z ktorých si vytvorím kompozíciu a ešte mi tam niečo chýba. Tieňovanie a dlažba. Na Sherlockovi sa učím malovať. Každá tá ďalšia séria je nejaký posun, ale aj teoretický posun, lebo si popri tom študujem techniky starých majstrov a snažím sa nájsť vlastne spôsob a proces malovania, aký mne vyhovuje. My žijeme 20 rokov v Lozorne a teraz máme nového starostu, ktorý je úplne že super. A prišiel s tým, že vytvoriť logo a identitu Lozorna. Takže toto je vlastne nakoniec ten návrh, ktorý sa zrealizoval, ale toto sú teda skice. Dominanty Lozorna a v srdce. Keďže sme na dedine, tak som si dovolil takú tú symboliku, ktorú ľudia dneska veľmi opatrne používajú, že urobiť srdce alebo v srdci niečo, nech to nie je také gičové, jak sú tie perníkové srdcia. Tak mne sa práve ten rozmer páčil, že dostať to do identity a do logotypu aj trošičku takéto dedinsko, jemne insitné. Čím som starší, tým viac prijímam celú šírku vizuality, aká sa tu objavuje a to hovorím s celou vážnosťou úplne až po gíč. Keď človek navrhuje, tak je to taký ako neporiadok, strašne veľa vecí. Všeličo skúšam a že je toho celkom dosť, keď sa obuje človek do toho. Pre mňa je dôležité, aby aj ten klient, ktorý bude nositeľom tej identity, každý deň bude pod tým logom fungovať, komunikovať s inými ľuďmi, tak aj on musí byť s tou identitou stotožnený a musí sa mu v úvodzovkách páčiť, ale zároveň musí myslieť na tú celovú skupinu, voči ktorej chce komunikovať a tej sa to tiež v úvodzovkách musí páčiť. Som dizajner so širokým záberom, čo je aj nevýhoda, aj výhoda. A premýšľam, že či ten môj široký záber nesúvisí aj s tým, že ma fascinuje si skúšať nové veci. A vyskúšať si, že čo to dá, či to zvládnem a vyskúšať si aj tú oblasť. Tieto roky premýšľam aj sám o sebe viac. Dlho som mal potrebu si to nejako definovať, že keď som grafický dizajner, tak to potrebujem mať nejako definované a mať to v tej škatuli. A dnes to nemám definované.
Alebo mám to definované všetkými tými parametrami, je to užité, to, čo používame, je to vizuálna komunikácia, jasne cielená, má byť jasne interpretovateľná, ale stávajú sa aj výnimky, dosť často, že to tak proste nie je. Táto škatula dneska už úplne nefunguje. To je len otázka terminológie, no. Dizajnujú sa aj dopravné značky. Nie len akože samotná značka, ale aj kde sa rozmiestnia. Takže to je znova k tým škatulám, že kde presne definujem grafický dizajn a nakoniec z istého pohľadu, z istého uhla pohľadu môžem povedať, že všetko je vlastne dizajn. Dizajnujem svoju rodinu. Dizajnujem svoje podnikanie. Dizajnujem svoje vzťahy, svojich priateľov. Na to, aby človek hovoril o tom, že robil som nejaké chyby, na to treba definovať, že čo je ten ideál a voči nemu potom vlastne merať, či robím chybu voči tomu ideálu. Podľa mňa jediné, čo človeka môže uchrániť, aby sa mu nerozhodil život a neskončil celý rozbitý, tak treba mať nejaký koncept sveta a seba samého v tom svete a potom si treba postaviť nejakú hierarchiu hodnôt tých premenných, ktoré človek musí nejakým spôsobom zvážiť a vyvážiť si ich a upratať si ich, tak tam ich je hrozne veľa. Zdravie, deti, priatelia, že chcem niečo v tej profesii dosiahnuť, že chcem ten projekt klientovi urobiť dobre, že ho nemôžem robiť zadarmo, potrebujem zarobiť peniaze, aby som sa uživil aj celú svoju rodinu, aby som mohol platiť nájom, štúdiu a podobne. Čiže tých premenných je tam hrozne veľa a tie treba mať upratané nejako. A to jediné, čo si z toho ja viem vziať, je, že žiť teraz tu a naplno. A robiť veci, ktoré majú hodnotu.